Dnes máme 8. marca a pre mojich chlapcov ideme upiesť škvarkové pagáče. Budeme potrebovať 2 balíky droždie, 2 kg múka, 1 kg zomleté škvarky. Wow! Všetko najlepšie nám chlapom k 8. martu, Deň žien. Ďakujem. A kde som zastala? Pri škvarkách. Tak poďme ďalej. Pekne ma potešil dnes bedník. Poďme pokračovať. Najprv som si rozdrobila droždie, potom som tam pridala 1 lyžičku cukor, 1 lyžičku soľ a trochu vody. A pokračujeme ďalej. Pridám tam zostatok vody. Nemám rada slané jedla a deti mi vždy prihovárajú, že veľmi málo soli. Prichystáme si múku. Múku teraz budem pomaly opatrne pridávať. Ak sa pýtate, či mám kuchynského robota, áno mám. Ale ja to robím najradšej takto. Podľa mňa cestičko je už dobre vymiesené a teraz ho nechám 20 minút, nech si oddychne. Ušuškáme, zakrieme ho, necháme ho 20 minút, nech si oddychne a my si zatiaľ s Duškým popijeme kávičku. Cesto krásne nariaslo, teraz ho pekne vyvaľkáme, potrieme zomletýma škvarkami a necháme oddychnúť 20 minút. Potom ten postup ešte 3-krát zopakujeme a budeme piecť. Mekučku ako dušička. Prstami sa to robí najlepšie a stačí len 1 polovicu cesta pretrieť škvarkami. A teraz to takto pekne preklopíme. Pokračujeme ďalej. A ešte raz. Stačilo. Teraz to takto pekne necháme oddychnúť. Normálne ho ušuškáme. Cesto si teraz rozvaľkám na hrúbku 2 cm a potom pomocou tejto šálky budem vykrajovať pagáčike. S takýmto cestom radosť pracovať. Tento recept mám z mojej rodnej Kovačice. Dajte mi vedieť, či vyskúšate podľa neho urobiť tieto oškvarkové pagáče, aj keď verím, že všetky recepty sa medzi sebou podobajú. Ťapšičku som si pomastila. Budem tu pekne skladať pagáčike. Pretriem ich vajíčkom. Ešte trocha ich posolím. Posypem rozťou. Nechám ich takto prichystané ešte za chvíľočku kysnúť a potom šup do rúre, ktorú som si rozohriala na 180 stupňov a budem ich piesť takých 30 do 40 minút. A máme tu ochutnávku. Prečo nie je každý deň 8. marca?